Poznám. Tak ako odprímite. Jak sa to aj, že... Aj ty, to tu. No tak by sa lepšie. Keď zhúkneš. To bude to trošku hovorí. Keď to odpočím. No, ja si to odpočím. A meso si mám odpočiť. Dobre. Hello. Si tu sa. Máme fotografickú oslavu. Chcete ma fotiť, ako fúkam? Budem sedieť alebo stáť? Natáčam. Tak si sadnem. Kde spadí do tej autosedačky? Žabúbku prelievam. Tebe? Ináč kamerujem, ale nevadí. Tak na čo kameruješ? Čo bude kakať, už kaká. No, ale netlač mu. Fúj, Michael. Púšťaria. To je ináč romantické fúkanie. Neviem sa sústrediť. Trvaj si, aby mu nepretiekla plienka. A to zvykne. Ja budem hrať, ty môžeš kamerovať. Keď bola malá, tak... Ale počkaj, zvykne aj teraz. Prečo mám pyžamo namočené? Idem si zuby umývať a tam osraté, ale... Môj zlatý, bola kedy ešte aj plienky tam zvykli byť. No. Usmej sa, poď sa s tým. Len plienky, teda. No dobre, môžem fúkať. No počkaj, ešte sa nesústrím. Rýkol, bolia ma nohy. Už si sa najedol, že už si spokojný duch. Dobre som zapálila. Ja to ja spúkam. Ty pán Luha. Nenafúkaj ten vosk na tortu. Na. Kľúčik moja, to čo bolo? Milostrelba. To prináša šťastie. To bolo ako potles. To je to isté, čo robieval tvoj otecko. Ja som ho kojila.